Slováci, hráči Umeného, nastupujú v modrých dresoch, hostia zo Skalice v zeleno-bielej kombinácii a nič nám nebráni v tom, aby sme sa mohli naplno ponoriť do tohto duelu 30. posledného kola druhej futbalovej ligy medzi FK Humenné a MFK Skalica. Pred ním zasiahol ešte dobre jeden z domácich hráčov. Pokračuje úvodná aktivita skalického tímu. No a to bola obrovská príležitosť, ktorej sa na konci druhej minúty ocitol Patrik Boleský. Ešte raz sme videli. Úplne trestuhodne osamotený ostal Boleský na zadnej žrdi. Hostia majú na hlavičke náhradníkov iba štvoricu futbalistov. K tomu sa dostaneme po tejto možnosti Humenného. A to bola obrovská príležitosť aj na strane domáceho tímu. 100% gólovke sa ocitol Kevin Komár, ktorý z úrovne malého vápna, to bolo ešte bližšie ako malé vápno, trestuhodne prestrelil bránku Denisa Gregera. Kaličania to skúšajú ďalším nákopom dopredu. Loptu si prebral Baumgartner, ten má v posledných týždňoch veľmi dobrú formu. Baumgartner, ďalšia príležitosť Skalice a zvonila konštrukcia brány. Ešte sa mi zdalo, že Pirošťák tej lopte pomohol na brvno. Tak za nami 7 minút z tohto stretnutia, 3 tutovky, ani jedna nevyužitá. My sa môžeme vrátiť k tej obrovskej príležitosti. No a naozaj zrejme je jemný teč od golmana Pirošťáka, toho sraleckého pokusu Patrika Voleského prišiel. Komár dobre predĺžil na Hamuliáka, ten tam má strenia. Hamuliák volí kľúčku, Hamuliák sa dostáva do zakončenia, fantastický zákrok Gregera a štvrtý rohový kop Humenného. 200% možnosti na skorovanie na oboch stranách. Na Skalickej to bol Voleský, ktorý dvakrát trestuhodne nevyužil svoje možnosti. Dlhší časový úsek sme teraz nevideli, žiadnu príležitosť na jednej či druhej strane, ale môže sa tak udiať. V 27. minúte Hamuliák dáva pod seba na Erika Streňa, tak nie, je to s 23-kou Dušan Pinc, ktorý využil dokonale zaváhanie skalickej defenzívy a v 27. minúte Humenné využíva svoju tretiu príležitosť v dnešnom dueli. Skalica opäť pohorela v defenzíve. Trestuhodne tam prepadla za obrancov, dlhá nakopávaná lopta, ešte sa na to pozrieme. To bol s 9-kou Dominik Calti, ktorý si nepokryl loptu, nepokryl si ani Hamuliáka, ktorý mu unikol poza chrbát a výbornou prihrávkou pod seba našiel pripraveného Dušana Pinca, ktorý nedal Denisovi Gregerovi najmenšiu príležitosť. Kousal, už je v pokutovom území, bolo tam pošmyknutie. Zakončenie možnosti na dorážky pre Skaličanov. Ešte jedna, druhýkrát zvoní brvno za chrbtom Pirošťáka. Takto sú neuveriteľné možnosti, ktoré Skaličania v dnešnom dueli zahodili. Ale stav je momentálne 1-0 pre domácich. My sa ešte raz pozrieme na tú možnosť. Bolo tam viacero drobných pošmyknutí, zaváhaní, pádov a napokon projektil z kopačky Briganta opečiatkoval po druhýkrát prvno bránky Filipa Pirošťáka. Druhý polčas. Prvom ho až tak vidieť nebolo, ale v druhom ide väčšina skalických akcií práve cez Holého. No a je tu pokutový kop. V 68. minúte hlavný rozhodca Michal Očenáš nariadil pokutový kop po faule Cyrila Vasila na hostujúceho stredopoliara Mária Holého. Ševesta nekompromisne v ľavej žrdi vyrovnáva na 1-1, Ševestov 13. gol v sezóne. Nevinne vyzerajúcej akcie sa napokon výskal pokutový kop pre Skalicu a Ševesta sa z očí v oči Pirošťákovi nemýlil. Blažek tu posiela na aut. Maci so snahou o prinavrátenie si svojho vedenia. A napokon sa to naozaj domácim darí v 80. minúte. Udiera po druhýkrát v dnešnom dueli český forward Dušan Pinc. Jeho druhý gol v stretnutí a aj druhý gol v sezóne. Z ničoho nič Humenné udrelo. Dušan Pinc dvojgólovým strelcom. 10 minút delí Humenné od víťazstva. Zrejme si už Humenčania nenechajú újsť. V
víťazstvo v poslednom ligovom kole sezóny 2021-2022. Humenné vyhráva v 30. kole nad Skalicou doma 2-1 po dvoch zásahoch Dušana Pinca. Za hosti sa presadil z pokutového kopu Daniel Šebesta. Humenné teda uzatvára sezónu víťazstvom a to zrejme bude znamenať aj posun v tabulke o jedno miesto vpred.